Každý deň rovnaký hluk, ruch mesta, rovnaké tempo. A potom stačí pár minút a všetko je iné. Predstavuje vám dvojpodlažnú novostavbu s modernou architektúrou a 1446 m2 pozemkom. Priestor, kde vás nikto netlačí z každej strany. Dom ponúka 200 metrov užitkovej plochy, otvorený denný priestor a terasu s výmerou 32 metrov štvorcových. Sme na druhom podlaží, kde máme ďalšie dve izby, šatník a druhú kúpeľňu. Ako vidíte, interiér je v stave holodom, ale to je výhoda. Neplatíte za cudzie chyby. Ak hľadáte veľký moderný dom a kľud, avšak blízko mesta, tak túto ponuku by ste mali vidieť osobne. A ako bonus máte podlahy do celého domu.